Od minulotýždňovej korekcie ubehlo už pár dní, no a my teda vieme povedať, ako Bitcoin aj celé trhy na túto korekciu reagovali. Takisto si v tomto videu povieme zásadné levely na týždenných a denných grafoch, takisto vám ukážem štatistiku práve týchto levelov, prečo je tak dôležité, aby sme tieto levely udržali a čo by to mohlo znamenať do budúcna. No a rovnako zapozrieme na 2 alebo 3 grafy z on-chain analýzy, ktoré sú bullish, takže poďme rovno na vec. Predtým, ako sa pozrieme na grafy, by som rád upresnil tieto videonávody. Ja viem, že v poslednom čase vyšlo niekoľko videonávodov a že pre vás, čo sledujete tento kanál už dlhšie alebo ste možno pokročilejší, tak vám to nedalo v podstate žiadnu hodnotu, lebo ste toto všetko už vedeli. Ja si to uvedomujem a nie, nezmenili sme štýl, len sme potrebovali proste nejaké videonávody uverejniť, pretože je to hlavne pre tých nováčikov, ktorí ešte, ak bude ten bull market pokračovať, prídu. Neuverili by ste, že koľko dotazov bolo na shortovanie v apríli máji, že tí ľudia nevedeli, čo to je, nevedeli, ako to robiť. Neuverili by ste, koľko mailov prišlo na to, že keď Binance zaviedlo povinné KYC, že na nejaké iné alternatívy. Takže toto bohužiaľ bolo také nútené zlo, kedy sme v podstate chceli to spraviť pre tých nováčikov, chceli sme dať nejaké alternatívy a včerajším videom to definitívne skončilo, takže návody tu teda máte. Už sa k tomu nebudem vracať a budeme robiť klasické videá, na ktoré ste zvyknutí. A tu by som dal ešte možno jednu bodku, že ja ohľadom toho KYC a tých burz bez KYC by som spravil ešte jedno solo video. Nebol by to však návod, ale bolo by to možno také moje subjektívne porovnanie jednotlivých burz, pretože to mi bolo vytknuté, že som to slúbil, ešte som to nedodržal. Áno, uvedomujem si to, ale zrejme toto video príde až niekde na začiatku októbra. Čiže čo sa týka videonávodov, tam už sme skončili a čo sa týka nejakého zhodnotenia alebo recenzie burz bez KYC, tak toto video môžete čakať začiatkom októbra. To by bolo všetko, návody teda máme za sebou, no a poďme na graf. No poďme sa teda pozrieť na graf Bitcoinu. Momentálne to vyzerá nejako takto, takže v apríli sme mali aktuálne all time high na nejakých 65 tisíc, potom prišiel ten prepad. Posledné týždne sme rastli, no a minulý týždeň znova prišla korekcia. No ja to mám úplne čistý graf bez nejakých indikátorov alebo čmáraníc. Jediné, čo tu mám vyznačené, je pre mňa kľúčová zóna MA21, čo je momentálne na nejakej hladine 43 300. A v dnešnom videu sa budeme venovať práve tejto hladine, prečo je tak zásadná, prečo by sme ju na týždennom grafe mali udržať. Keď sa pozrieme na minulotýždňový graf, tak vidíte, že ten prepad sa zastal práve dotykom na tej MA21, hej, úplne tesne. No a toto je absolútne v pohode, takže na tento týždeň ja som vlastne predikoval, že úplne kľúčová reakcia bude, že my by sme mali túto MA21 na týždňovom grafe udržať. Čo to znamená udržať? To znamená to, že my knotom môžeme ísť kľudne pod, hej, ale telo sviečky musíme udržať nad. To znamená, že na týždňovom grafe my by sme nemali uzavrieť pod MA21 na týždňovom grafe bitcoinovom. Ak uzavrieme, tak za chvíľu si povieme, že čo by to zhruba mohlo znamenať. Vidíte, že tu nás sme to prerazili. Keď sa vrátim len v rýchlosti do histórie a v podstate to, čo som už hovoril, tak tá MA21 bola absolútne kľúčová pre ten posledný bullrun v roku 2016-17, kde celý čas sme ju vlastne otestovali a nikdy sme ju už neprerazili až vlastne pri prechode do bear marketu. Tentokrát to však bolo iné, pretože my sme ju otestovali v podstate len v septembri. Tu sme sa na nej držali, raz sme ju otestovali a potom sme ju rekordne dlhý čas absolútne neotestovali. Takže tá korekcia za to aj bola tu na silnejšia, ale teraz sme v čase, kedy by sme tú MA21 naozaj mali udržať. No a ja použijem vlastne štatistiku od Alessia Rastaneho, ktorý vydal včera video a krásne to zhrnul, takže ja sa inšpirujem jeho údajmi. V podstate som si tu stopol video na 3. minúte 45. sekunde, no a on sledoval a robil štatistiku historickú na weekly grafe tohto paternu, že my v podstate máme MA21, ja nakreslím touto žltou čiarou. Hej, toto je MA21 na weekly grafe, čiže na týždňovom grafe. No a on robil prieskum toho,
že ak by vlastne tu na bol nejaký rast, hej, dosiahli sme top, no a stopu sme spravili niečo také a toto. Hej, čiže keď sa pozrieme na terajšiu situáciu, je to vlastne rovnaké. My sme to najskôr ako keby, hej, otestovali, išli sme tu hore, dole, sme to prerazili, MA21, potom sme sa znova vrátili a tu na bude vlastne ten kľúčový bod, ktorý ja sa posnažím teda nakresliť. Toto máme teda jasne dané a tu bude ten kľúčový bod, kedy buď sa dostaneme signifikantne pod, to znamená, že jasným nejakým prierazom, alebo sa dostaneme proste nejakým, dajme tomu takýmto retestom a dostaneme sa v podstate zase signifikantne nad. Toto v podstate skúmal Alessio Rastani, že keď sme mali na weekly grafe takýto pattern s touto MA21 a dostali sme sa nad, keď sme ju prerazili nazad, čo sa dialo, a keď sme ju potvrdili a vlastne išli hore, čo sa dialo potom. No a on tu nadal, že čo sa dialo jeden mesiac potom, ako sa to stalo, 3 mesiace potom, ako sa to stalo, a 6 mesiacov potom, ako sa to stalo. Čiže vidíte, že ak sme prepadli pod MA21, táto tabuľka je prípadová štúdia, že ak sme prepadli, ak sme ju neudržali, čiže u nás by to vlastne znamenalo to, že momentálne by sme urobili niečo takéto. Takže ak by sme to prepadli, hej, a išli pod tú MA21 na týždennom grafe a uzavreli hlavne, my tam knotom počas tohto týždňa, my tam knotom môžeme ísť, ale v nedeľu proste musíme uzavrieť nad, alebo aspoň na tejto hodnote, tak počas jedného mesiaca sú len dva prípady, kedy sme do mesiaca boli v pluse, počas troch mesiacov je to až 5 prípadov, no ale počas 6 mesiacov sú to len 3 prípady. Čiže do jedného mesiaca sme v 80% prípadov boli nižšie, do troch mesiacov sme v 50% prípadoch, čiže 50-50 boli narovnako, ale do 6 mesiacov sme až v 70% prípadoch boli nižšie. No čo to znamená? Je teda obrovská šanca, Bitcoin aj celý trading je proste o štatistike a pravdepodobnosti. My tu nevieme povedať, čo sa stane, a žiadny pattern, prosím vás, nefunguje na 100%. Či RSI, štruktúra trhu, Rising Wedge, nič nefunguje na 100%. O tom je vlastne tá technická analýza, že vy máte nejaké pravdepodobnosti a robíte s nimi. No a Alessio to krásne zhrnul, že ak my neudržíme tu na túto MA21, tak je 70% šanca, že o 6 mesiacov budeme proste v nejakej strate. A toto je absolútne zásadné pre ten náš bull market. Toto sa stalo presne v roku 2018, že my sme išli na tú MA21, odrazili sme sa, išli sme pod, dokázali sme uzavrieť nad, ale potom sme išli proste hlboko dole. Hej, nedokázali sme nejako signifikantne sa udržať nad a jednoducho, aj keď sme to prerazili, bol to len fake a išli sme dole. Čiže teraz je absolútne kľúčová práve táto MA21, aby na týždennom grafe sme ju udržali. Pretože ak ju neudržíme, tak môže byť práve ten scenár, o ktorým všetci hovoria, že vlastne ten bearish scenár, že môže byť ten scenár, ja neviem, napríklad takýto, že tu vytvoríme nejaký triangel a pôjdeme dole a že celé toto vlastne bude triangel a bude sa vlastne opakovať niečo takéto, že my sme vlastne dali ATH tu na nejaký triangel a dole. Čiže toto som si všimol, že veľa ľudí pokladá za bear market, čiže áno, v tom prípade by to znamenalo, že my vlastne tú 21 už by sme nedokázali prekonať a práve toto by boli tie otestovania a značilo by to bear market. Toto by bolo veľmi zlé, definitívne ten bear market však bude potvrdený, až keď prekonáme nové low. Čiže bohužiaľ v tradingu to funguje tak, že vy síce môžete mať nejaké range, ale vy potrebujete prekonať nejaké zásadné hladiny. Hej, takisto ako je zásadná pre nás z hľadiska bull marketu táto trendovka, tak z hľadiska bear marketu je pre nás zásadná tá MA21 práve toto. Ak sa stane niečo takéto, tak je to proste jednoznačne bullish. Hej. Prekonáme toto maximum, to znamená, že prekonáme toto maximum, prekonáme túto trendovku, potvrdíme to ako support, tak tu na je proste obrovská šanca, že ideme na 80 až 100 tisíc v tom ďalšom pohybe. Ak sa však stane toto, hej, je jedno, aká tu bude hĺbka, či sa nakoniec stane toto, alebo vo svojej podstate hneď prerazíme dolu, že, hej, že napríklad niečo takéto, je to zrejme,
náznak bear marketu. Potvrdený, prosím vás, potvrdený bear market bude až tu, pretože my z toho maxima musíme spraviť nižší low. Takisto ako potvrdený bear market bol v podstate až niekde, tu sme vlastne prepadli, potvrdený bear market bol až niekde tu, hej, na 10 000, 50% od ATH, ale je to bežné, hej, pri tej exponenciále, pri tom Bitcoin je to naozaj bežné. Takže absolútne zásadné, čo ja budem sledovať momentálne na týždenných grafoch, je tá MA21, ktorú teda musíme udržať. Ak ju neudržíme, tak sa dramaticky zvýši šanca, že naozaj sme v bear markete. Toto je teraz kľúčové povedať. Ak MA21 udržíme na týždennom grafe, tak je veľká šanca, že bull market bude pokračovať. Potom budem sledovať práve tieto levely na týždennom grafe, prekonanie nejakých 51 600, prekonanie tejto trendovky, to bude veľmi dôležité. Z hľadiska bear marketu, bear market je potvrdený na tomto leveli a bear market, kedy sa môžeme začať obávať, že by naozaj mohol nastať jak tá týždenná sviečka uzavrenia ako sem. My sa tam knotom behom tohto týždňa kľudne môžeme dostať, ale nemôžeme tam uzavrieť. Čiže toto je momentálne absolútne kľúčové. Je zbytočné teraz dávať nejaké altcoiny, že ako vyzerá Hento, ako vyzerá Litecoin, Monero, Uniswap a podobne. Toto je momentálne absolútny kľúč k celému bear marketu, k celému trhu a jednoducho ku všetkému, tá MA21, ten základný support, pretože štatistika proste hovorí jasne. A Alessio, kto ho sledujete, ja ho odporúčam naozaj často, má naozaj veľmi dobré názory a málo kedy sa mýli. Takže to by bol weekly market, no a poďme sa pozrieť teda weekly graf, no a poďme sa pozrieť na denný graf. Na dennom grafe je ten support môj o niečo nižšie a pre mňa tá kľúčová zóna, ktorú by sme nemali preraziť, je v podstate tento support, ale tá spodná hladina. A celkovo, keď to zaokrúhlim, na všetkých burzách, na dennom grafe by sme nemali uzavrieť pod 40 000 dolárov. Tu na to vychádza nejakých 40 553, je to na Bitfinexe, na Binance to môže byť trochu inak. Jednoducho my musíme udržať tento range. Celý čas vlastne júl sme hovorili, že my sa držíme vlastne v tomto range. Keď si dám vlastne replay, tak sme hovorili, kým sme v tomto range, tu není čo. Hej, stále my môžeme ísť takto, ale my potrebujeme prekonať jednu či druhú hladinu. O tomto sme hovorili vlastne v júni a v júli. No a teraz sme to už teda definitívne prekonali, sme nad a my už sa nesmieme znova vrátiť do tohto range. Bolo by to veľmi, veľmi bearish. Takže na dennom grafe znova my môžeme otestovať level 40 500, 40 000, hej, proste na každej burze je to trochu inak, môžeme to otestovať, ale denná sviečka by nemala uzavrieť pod celý support. Ak by som to mal vyznačiť ako nejakú zónu, tak by som to vyznačil asi takto, od nejakých 40 600 do 42 700. Hej, toto by bol nejaký support na tom dennom grafe, s tým, že možno úplne ideálne by bolo, aby sme tento týždeň proste spravili toto, na konci týždňa sa trochu zodvihli, na weekly sviečke udržali tú MA21 a tým pádom všetky podmienky by boli splnené, táto zóna by bola otestovaná, táto zóna by bola otestovaná ako silný support. Takže nesmieme preraziť túto hladinu, to je momentálne absolútne kľúčové pre celý bull market. Takže Bitcoin za mňa takto, hej, tie 4 hodinovky všade sú potom akože trochu iné. Tu takisto vidíte, že keď si dám už tú MA21 si vypnem a dám si tam toho BK-a napríklad, tak nevyzerá to takisto nejako úplne moc rúžovo. Uvidíme, ako tento support, znova sa potvrdilo to, čo som ako keby spomínal minulý týždeň, že častokrát naozaj po týchto prepadoch prichádza ten dojazd. OK, niektoré altcoiny typu Polkadot išli hore, ale zase štatistika, tá pravdepodobnosť hovorí to, že po takýchto silných prepadoch sa ten trh potrebuje ukľudniť, potrebuje vytvoriť nejaký triangel alebo range. Zase sa vraciam k tomu, čo častokrát aj ľudia kritizujú tú technickú analýzu, že je to len nejaké veštenie z gule, ale tá technická analýza pracuje len na základe minulosti a len na základe nejakej pravdepodobnosti a štatistiky, že ako sa ten Bitcoin choval v minulosti. V minulosti sa naozaj veľmi často choval takto, na výnimky potvrdzujú pravidlo, čo je napríklad COVID. Hej, pri COVID prepade, keď si spomeniete na ten graf, tam to bolo niečo takéto.
ale vo všeobecnosti sa správame nejako takto, čiže trh nám absolútne neušiel. My už momentálne máme niektoré midterm coiny, ktoré sme nakúpili, takisto nejaké mince so zápalnou šnúrou idem pripravovať práve dnes. Nejako sme do toho nebušili, napríklad taký Litecoin, ak sa nemýlim, tak ten vlastne tvorí na 4-hodinovke nejaký triangel. Všade si myslím, že mohol by byť ešte ten jeden leg dole. Hej, takisto ako na Bitcoine ho čakám, tak by mohol prísť aj na niektorých altoch. Teraz neviem, ktorý to bol coin, ale je to vlastne ukážkový. Áno, Uniswap to bol. Toto je krásna ukážka Elliotky. Prvá vlna, druhá vlna, tretia, štvrtá triangel, piatá vlastne nejaké dokončenie. Takže uvidíme. Za mňa sa však všetko podstatné odohráva na Bitcoine, na týždennom a dennom grafe. Toto sú proste levely, ktoré podľa mňa rozhodnú o tom, či ten bull market bude pokračovať alebo nie. Toto je potrebné sledovať tento týždeň, najbližšie dni. Ostatné je len vata. No a poďme sa ešte v krátkosti pozrieť na Ethereum, ako v podstate najväčší altcoin. Takže čo sa týka Etherea, takisto tu máme tento support. Celá táto štruktúra je veľmi silná z hľadiska Etherea. Keď sa prekliknem však na 4-hodinový graf, máme tu túto trendovku, kým neprekonáme túto trendovku, tak zrejme budeme vyklesávať, s tým, že si myslím, že sme mohli ešte otestovať hladinu 3055, 3147. Za mňa takisto tu čakám ešte nejaký dojazd, ešte nejaké vyklesanie, s tým, že dosť sa mi to podobá naozaj na túto situáciu, len tu je to vo väčšom. A keď sa pozrete, mali sme tu naozaj veľmi tvrdý dump na tom Ethereu, tvrdý dump, a potom ešte prišiel ten krásny dojazd. Hej, niečo podobné naozaj môže byť aj tu, len samozrejme v menšom, že tvrdý dump, prvý pokles, vytiahnutie, tvrdý dump, hej, to isté, prvý pokles, vytiahnutie, tvrdý dump, tu na v podstate nejaké rýchle vytiahnutie, no a pomalé vyklesávanie, a tu na pomalé vyklesávanie, čiže ten pattern, ktorý sme my v podstate zažili v tomto fraktáli od toho 11. mája, do 20. júla sa teraz dosť podobne opakuje, akurát, že je to v menšom. Hej, pozrite sa, aký veľký fraktál to bol tu, pozrite sa, aký veľký fraktál to môže byť tu, čiže rádovo nás nečaká teraz 2-3 mesiace vyklesávanie, pozor, to určite nie, ale ten graf sa veľmi podobá a ja by som si ideálne prial, keby sa teda znova zopakovalo niečo takéto, tu by sa nabrali longy, no a tu už potom mal by ten bull market pokračovať a to Ethereum by malo začať šlapať hore kľudne na 8 až 10 tisíc. Znova zopakujem, nemáme ako keby čas, stráca čas, ten stock to flow je neúprosný, cykly sú neúprosné, bull market je neúprosný. Toto by mala byť posledná korekcia, ak má bull market pokračovať a musíme ísť jednoznačne hore. Čiže to sú zásadné levely, takisto na Ethereum ako na Bitcoin, no a prejdeme ešte na nejaké novinky a nejaké zaujímavé grafy. Čo sa týka noviniek, tak spomenul by som, že Crypto.com zalistovalo PSG, fanušikovský token. Určite viete, že Messi teraz keď prestúpil, tak čas svojej výplaty dostal aj v kryptomenách. A to je podľa mňa obrovský marketing, pretože Messi, Neymar, Mbappé, Di Maria a ďalší spoločne s Crypto.com a kryptomenami, proste obrovská adopcia naozaj do budúcna. PSG samozrejme není jediný futbalový klub, ktorý takéto niečo robí, ďalší má Inter Milano. Vo veľkom, myslím si, že mohli ste si všimnúť aj teraz na Formule 1, kde malo partnerstvo Tezos, takisto Crypto.com, takisto všetci riešili tú zrážku Verstappen, Hamilton, tam ste mohli na formuliach vidieť partnerstva kryptomien, čiže naozaj tá adopcia je veľká. No a keď sa pozriem na náš Twitter Trader 2.0, tak čo sa týka Bitcoinov na burzách, tak atakujeme absolútne minima, alebo tohto ročné minima, čiže tých Bitcoinov na burz, na tých Bitcoinov na burzách je momentálne veľmi málo, čo by samozrejme malo prispievať k tomu, aby sme tú MA21 udržali, v čo pevne teda verím. Pretože čím menej Bitcoinov bude na burzách, tak tým viac to tí veľkí hráči budú musieť vlastne tlačiť tú cenu nejakým spôsobom nahor, čiže toto je určite dobré. A ďalší ukazovateľ, ktorý je extrémne dobrý, je, že až 93% Bitcoin supply sa nepohlo za posledný mesiac. Čiže ani tento vlastne dumpík, ktorý tu bol, ak sa nemýlim, je to absolútne ATH,
Čiže vidíme, že tí hodleri, či už aj bežní ľudia, možno ako ja, vy, čo toto video pozeráte, ale aj inštitúcie, tak tento dump s nimi nič neurobil a verí ako keby tomu bull marketu. Ale dôležité je, že nie len bežní ľudia ako my, ale hlavne teda tie inštitúcie. Čiže z hľadiska on-chain analýzy je to podľa mňa dobre nastavené na to, aby ten Bitcoin urobil možno ešte týždeň, týždeň a pol nejakú korekciu, akurát aby tie altcoiny jednoducho tu nejako došli. Znova tu na proste všetci prestanú veriť, že nejaký bull market pokračuje, každý začne hovoriť, že to ide dole. Nečudoval by som sa, keby tu prišiel aj nejaký negatívnejší fundament, nejaký jemný zase kauza Tether alebo niečo. Ale potom by sme teda mali preraziť a tam už nebude čas a tam čakám tie exponenciály a tie hypy. No a tu na čo sa týka toho držania, tak takisto vidíme, že vo veľkom sme na ATH, že Bitcoin, ktorý je držaný nejakými hodlermi, je momentálne na maxime, nič sa tam nemení, čiže kým sa tieto on-chain dáta nezačnú nejako meniť, tak ja som bullish. Za mňa by to bolo na dnes všetko, verím, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like, dajte odber, no a my sa vidíme pri ďalších videách. Čauko.